vyššie nohy. Teraz Monika vám tu ukáže, ako sa má táčkať. Pozrite, na mene a ukážu vám to. Pozrite, vidíte takto. Ide to. Poďte. Poďme vyššie, moji vyššie. Ja nič nevidím. Nevidím. Vidíte, to je katastrofa. No vidíte, super bolo. A teraz počkajte, neodchádzajte, vy budete len stať a uvidíme, čo chlapi dokážu. Teraz počúvajte, vy máte, počkajte, telefón zober, samozrejme, a teraz vy ukážete, že ženám vlastne, ako to má byť celé, nebudete tam tancovať určite, takže poďte na to, dáme si takú jednu pesničku, ktorú určite všetci poznáte. No a to bude pieseň taká veľmi známa, populárna, nech sa páči, nebude to Zorba, môže byť Zorba? Zorbu poznáte? No tak poďme na Zorbu.